Dobrý večer, začali sa góly body sekundy. Vitajte. Naši hokejisti sú stále v hre o postup do štvrťfinále majstrovstiev sveta. Po výhre 3-1 nad Francúzskom máme 7 bodov a v tabuľke A skupiny sme štvrtí. Najväčšiu zásluhu na víťazstve mal popradský útok, ktorý nazbieral 7 kanadských bodov. Organizátori sa v súvislosti s našim tímom nevyhli viacerým pochybeniam. Ak chcú naši pomýšľať na postup do štvrťfinále, mali by zabodovať aj proti favoritom. Rusi utrpeli na šampionáte prvú prehru a inkasovali aj prvé góly, hneď 4. Nad ich sily boli Česi. Gigantovi uchmatli 2 body v predĺžení, a to po zápase, ktorý bol doposiaľ najlepším na šampionáte. V Las Vegas vznikli najslavnejšie filmy sveta. Príbeh hodný spracovania na plátna kín komponuje hokejový klub Vegas Golden Knights. Nováčik NHL je v meste hriechu najväčšou športovou atrakciou. V premiérovej sezóne môže útočiť až na Stanleyho pohár. Do NHL pribudol Las Vegasský celok ako ďalší nováčik po dlhých 17 rokoch. V premiérovej sezóne zaznamenal niekoľko ohromných rekordov. Burlivú atmosféru štadiona vo Vegas si vo finále západnej konferencie užije Winnipeg. Rozhodlo o tom víťazstvo Jets na ľade Nashvilleu 5-1 v 7. zápase série. Marko Daňo si historický úspech Winnipegu vychutnal iba ako divák. Slovenskí volejbalisti prehrali aj v 3. prípravnom zápase na Európsku ligu s Českou republikou. V poslednom dueli v Púchove nezískali proti súperovi ani set. Slovenské plážové volejbalistky Natália Dubovcová a Andrea Štrbová dosiahli po 1,5-ročnej spolupráci prvý veľký úspech. Na trojhviezdovom turnaji svetovej série v tureckom Mersine získali bronz. Basketbalový klub Good Angels Košice je už minulosťou, členovia tímu však v basketbale pokračujú ďalej. Istotu nového angažmánu už majú tréner Peter Jankovič či Barbora Bálintová. 19. mája 2017 zdolal Dominic Thiem Rafaela Nadala, a to bola zatiaľ posledná prehra španielského tenistu na Antuke. Odvtedy vyhral Nadal 21 duelov a na tisíckovom turnaji Masters v Madride zaznamenal ďalší historický zápis. No a k historickému zápisu Nadal 6. madridský titul nepridá. V semifinále práve proti Nemcovi Dominikovi Thiemovi nezískal Španiel ani set. Prehral 5-7, 3-6 a príde o post svetovej jednotky. Predposledné kolo Fortuna ligy môže definitívne určiť zostupujúci tím. Nôž na krku má najstarší slovenský klub Tatran Prešov, ktorý musí vyhrať v Senici, inak sa po dvoch sezónach medzi elitou vráti o level nižšie. Tak zostupujúceho Fortuna Liga ešte nepozná, ale svoju Miss 2018 už áno. Víťazstvo v tomto celosezónnom projekte si včera na gala večere v Poprade vybojovala zástupkyňa Michalovského klubu Silvia Fialková. Ja vám prajem ešte pekný večer a príjemný víkend.